Kanon, druhá časť, ľavá ruka. Pokračujeme v hre v basovom kľúči, v podstate až do konca skladby hráme už len basový kľúč a hráme polové noty, čiže nič v podstate ťažké. Začíname tónom D. Prvá, druhá, A, E. Tretia, štvrtá, H, Fis. Prvá, druhá, oktava, Fis. Tretia, štvrtá, oktavové G, prvá, druhá, D. Tretia, štvrtá, opäť G, prvá, druhá, A, oktavové. Toto Ačko nechám, pridám k nemu D. Prvá, druhá, a zas oktavové. Tretia, štvrtá, prvá, druhá, Fis, oktavové. Tia, štvrtá, prvá, druhá, až dole na D, tretia, štvrtá, opäť ideme na G, prvá, druhá, tretia, štvrtá. Teraz sa premiestnime až sem, až k úsobnému kľúču, hráme D, Fis. Prvá, druhá, E, A. Tretia, štvrtá, H, D, prvá, druhá, máme tam Fis, Cis. Tretia, štvrtá. GH, prvá, druhá, AD, tia, štvrtá, prvá, druhá, tretia, štvrtá. A v posledných taktoch hráme podobne, ako sme hrali na začiatku, čiže začíname Dčkom. Prvá, druhá, A, tretia, štvrtá, prvá, druhá. Tretia, štvrtá, G, prvá, druhá, D, tretia, štvrtá, A, G, prvá, druhá, Ačko, tretia, štvrtá, a v záverečnom takte len oktavové D. Prvá, druhá, tretia, štvrtá.